Jace je pohľadný čempión, ktorý dokáže naplniť viac ako jednu rolu v týme. Vďaka svojmu futuristickému kladivu sa dokáže meniť z melee na ranged čempióna, alebo opačne, čím mení svoje staty, celý arzenál kúziel a tomu zaručuje versatilitu. Tieto zmeny sú najviac badateľné v early game, pretože neskôr si svoje mody budete meniť, aby ste využili svoj potenciál naplno, čo je k jeho hraniu kľúčové. Jace dáva role hybrid tak trochu iný rozmer. Na Jace neexistuje jedna cesta, ktorou musíte alebo by ste aspoň mali ísť pre úspech. V každom prípade ideme úplne dole do ofenzívneho stromu a potom sa rozhodneme, čo chceme. Môže to byť začiatočný boost do jeho defenzívnych statov alebo mana regen, zlepšený flash a dlhšie jungle buffy. Zatiaľ čo defenzívne založený build mu pomôže skôr v early game, účinok z utility budete cítiť menej, ale počas celej hry. Na Jace ako na väčšinu novovydaných čempiónov si beriem svoj všestranný AD Physical Damage Runepage, ktorého zloženie asi všetci už dobre poznáte, ak nie, tak sú to 6x Armor Penetration a 3x Flat AD Marky, 9x Flat Armor Sealy, 9x Magic Resist per level Glyphy a 3x Flat AD Quintessence. Je to... Ja môžem povedať, že je to fantastický page aplikovateľný snad na všetkých AD čempiónov, tak ako aj na Jace. Tieto runy sú určené hlavne na ofenzívny early game, kde sa Jace vo svojom kanonovom mode nemusí o svoj život obávať, nakoľko lasituje a harasuje z bezpečného rangeu. Z pasiviek si na Jace vyberám Flash a Ignite. Flash je vynikajúci spell, ktorý vám pomôže utiesť alebo towerdivovať a Ignite je čisto ofenzívny spell, ktorý vám v early game naozaj pomôže. Poďme sa ale pozrieť na jeho spely. Začneme trošku netradične Jaceovou ultimátkou. Jaceová ultimátka je Transform, Mercury Hammer alebo Mercury Cannon. Umožňuje mu transformovať svoju zbraň z kladiva na kanon alebo opačne. Po transformácii na kladivo má zvýšený armor a magic resist, jeho ďalší útok dá bonus damage a získava aj nové spely. V tomto móde je jeho range melee. Po transformácii do kanon módu jeho útoky získavajú range, jeho nasledujúci autoatak zniží oponentov armor a magic resist a samozrejme má inú výbavu kúziel. Každá jeho transformácia aktivuje jeho pasivku, o ktorej si teraz povieme. Jaceová pasívka je Hextech Capacitor. Po každej transformácii má na niečo viac ako sekundu zvýšený movement speed a unit walking. Počas doby trvania môže prechádzať cez jednotky. Jaceov prvý spell v kladivovom móde je To the Skies. Jace skočí na nepriateľskú jednotku, udelí jej damage a slow. V kanonovom móde je to Shock Blast. Skillshot so stredným rangeom, ktorý vystrelí energiou naplnenú guľu v línii, zraňujúc prvého nepriateľa, ktorého zasiahne. Jeho druhý spell má v kladivovom móde názov Lightning Field. V blízkosti Jace sa vytvorí elektrické pole, ktoré zraňuje nepriateľov okolo. V kanóne je dvojité V Hypercharge. Po aktivácii dramaticky zvýši Jaceov attack speed na ďalšie 3 útoky, ktoré ale berú len 70% damage. Jaceové Ečko sa volá Thundering Blow, no tipnite si v ktorom asi móde. Jace ušedrí nepriateľovi výdatnú ranu kladivom, ktorá berie nejaký base damage a až 20% z ich maximum HP ako magic damage. To zabolí. V móde Cannon je to Acceleration Gate. Vytvorí na danej lokácii stenu, cez ktorú keď prejde Jace alebo jeho zastaralí priatelia, zvýši im to movement speed, ktorý sa počas doby trvania znižuje, až sa úplne vytratí. Tento spell má ale aj iné využitie. Pokiaľ cez túto bránu strelíte Shock Blast, tak Shock Blast bude mať zvýšený range, missile speed, damage a bude zraňovať všetky jednotky blízko pri explózii. Po chvíľke hrania sme s partnerom z LOLomoba Games CZ prišli na efektívne kombo. Zložíte Acceleration Gate, trafíte sa s boostnutým Shock Blastom, prebehnete cez bránu, počas čoho sa transformujete, skočíte na enemyho, z To The Skies, počas letu zapnete dvojité V, autoataknete pre bonus damage zúčka podľa potreby a ukončíte Thundering Blow. A zabudol som vám ešte povedať, že Thundering Blow nepriateľa aj odhodí. Tak, rýchly presun na gameplay, pretože muž má činy, nie slová. Precitám v týme, ktorý nebol obdarený rozumnou voľbou čempiónov, no aj napriek tomuto nezdaru sa z toho vykrul v pohode tým. Opozitný tým vyzerá síce trošku strašidelne, ale ako Jason z budúcnosti, takže to vôbec nevadí. Hra sa začala a rozmýšľam, čo kúpim a na akú lineu asi pôjdem, nakoľko je to moja prvá hra za Jace'a. Ak zoberiem do úvahy svoj skill, ale predsa si chcem byť istý vydarenou lineou, kupujem Doran Shield bez strachu v srdci.
Počas cesty na lineu používajte svoje účko. Dáva vám síce malý, ale užitočný moment speed bonus, čiže šetrí čas. Na line som vystavený veľmi hostilnej dvojici, Katarina Nocturne. Ešte nemám damage na to, aby som sa bránil, preto hrám pasívne, vďaka čomu nás vypušujú. Som aj trochu harásnutý, ale HP regen z Doran's Shieldu ma po chvíli pri veži vráti do formy. Teraz vám ukážem úspech svojho života. Vyregenovaný vo forme checknem baš pomocou predloženého shock blastu a vďaka nulovej odozve zisťujem, že tam nikto nie je. Idem si lásitnúť a nepodarí sa mi to. Nevadí, idem do bašu, kde ako ninja čakám na príležitosť. A teraz sledujte. To the skies auto attack, vynikajúci thundering blow, Katrina dáva flash a šum popreč, ja dávam flash za ňou, premením sa na Mercury Cannon, shock blast cez acceleration gate a vyhral som. Ani som sa nespotil. Tu vám ukážem niečo, čo mu hovorím úspešný gank. Cassiopeia to príliš pušne a vystaví sa riziku. Za použitia štandardného komba sa vyrútim na Cassiopeiu, ktorá nápor mojho kladiva nezvládne. Tu je zas niečo, čo má od úspechu veľmi ďaleko. Idem ganknúť Katarínu na tope, ktorá je low a pozrite, čo sa stane. Strelím úspešný shock blast cez acceleration gate a tu je to, čo ma rozkolí. Autoataknem, Katarína sa flešne cez stenu a ja nejak zapochybím, zaspím, čo je dá veľmi veľký náskok a ja sa flešnem cez stenu, naháňam ju, snažím sa získať nejaký ten movement speed boost z transformácie, prichádza aj Ahri a tu, sledujte, mám príležitosť ju zabiť, avšak opäť zlyhám, netrafím sa so shock blastom a tak ju chaseujem až hore k veži. Slendnem ešte nejaký tak autoatak a tu ma bude chcieť juknúť, ale To the Skies jej juk prekoná a ja si aj napriek všetkým chybám zoberiem kill. Tu je ešte kúsok z late gameu. Aj keď skutočný teamfight sa tu neudeje, môžete vidieť, ako systematicky si ich moje futuristické kladivo plus Ahri rozdajú. Teamfightok ale chcete robiť to isté, použiť Thundering Blow na ich Bruisera, niekoho kto má veľa HP, ale málo defenzívnych statov a fokusovať tých najjednoduchších a najfragilnejších čempiónov. Taktiež môžete použiť vylepšený Shock Blast na farmenie, už v midgame vyčistí všetkých range creepov. Ešte vám dovolím zliadnúť ich vzdor, ktorý po tejto siahodlej hre, ktorú predlžovali, bol ich posledným. Ako vždy, padli a ja som vyhral. Prepáčte za neskoré vydanie a trochu stručnejšie video, ďakujem League of Legends CZ za zverejnenie tohto videa a všetkým ľuďom, ktorí si video pozreli. To som ja, Cian, mám vás všetkých rád, s Bohom!